Máš nádej, aby si ešte niekedy videla? No, ja mám glaukom, čo je nezvratná diagnóza. Absolvovala som už niekoľko operácií, ale žiaľ ani jedna nepomohla. A teda napriek všetkým tým liekom, kvapkám a úsiliu lekárov som takmer pred 3 rokmi definitívne prišla úplne o zrak. Je tu ešte jedna taká možnosť a to umiestnenie čipu do mozgu, ale nemyslím si, že by som chcela niečo také absolvovať, nakoľko sú to ešte prototypy a podľa mňa sú v tomto nevidiaci ešte takí pokusní králici a ja naozaj by som nechcela byť jedným z nich, pretože pri tejto operácii je podľa mňa aj také riziko, že ak mozog nepríjme ten implantát, tak bude musieť nevidiaci absolvovať ďalšiu operáciu, pri ktorej budú musieť ten implantát vybrať. Takže z medicínskeho hľadiska žiaľ nemám žiadnu nádej.